Dobrý deň, takže vítam vás pri videjku, kde si trošku povieme viac o tomto jednoizbovom byte v centre mesta, ulica Bystrický rad, takže kúsok od centrumu za Peťkou základnou školou. Nedaleko je malá stanica a aj bezplatné veľké parkovisko. Takže tu sa nachádzame vo vstupnej chodbe, kde vidíme elektrika je spravená, tu je WC, tak tu vyzerá WC, už prerobené aj s odkladacou skrinkou. A takisto sú tu aj tieto bezpečnostné dvere. Súčasťou chodby sú stavané skrine, kde sa dá toho odložiť naozaj dosť, hej, a veľké zrkadlo. Takže takto vyzerá vstup do bytu. Potom hneď vpravo, ako vstúpime, máme túto obývačku, veľkú priestranú, už aj celé zariadenie, ako vidíte, na tomto videu je vlastne v cene. Takže rozkladacia sedačka, úložné priestory, je tu Wi-Fi, neobmedzený UPS. Potom tu máme kúpeľňu, to je tu hneď vedľa WC. Tam máme sprchový kút aj s masážnymi hlavicami, práčku s otváraním do boku a vlastne tiež zrkadielko, umývadielko s odkladacou skrinkou. Potom ideme vlastne do chodbičky prepojovacej, kde je chladnička, retro rádio kazetové, mikrovlnka, šporák a zariadenie kuchynskej linky s takýmto pekným, moderne pôsobiacím jedalenským kútom. Jadro má prednú stenu murovanú, ostatné sú sadrokartonové obložené odkladačkami a je tam aj nová elektrika. Takže v skratke toľko k tomuto bytíku peknému jednoizbovému v centre na zvýšenom prízemí.